sexuálnym rozdielom v spoločnosti, ale ten útok konkrétny, ktorý v spoločnosti momentálne prežívame a ktorý bude veľmi silný, pretože Slovensko je kdesi na začiatku celého toho procesu, je útok, ktorý zaútočí hlavne na vás, na rodiny, na vaše princípy, na to, kým ste. Dovolím si hneď, ak dovolíte, v úvode začať však modlitbou, pretože my sa tu schádzame dnes večer, aby sme sa nielen intelektuálne ako si obohatili, ale aby sme prvorade prosili aj za týchto ľudí, ako aj za súčasnú rodinu, aby ostala jedno. Môžete ostať sedieť a ak dovolíte, prednesiem za nás všetkých túto jednoduchú modlitbu. Všemohúci Bože, Ty si stvoril všetko z ničoho a celému stvorenstvu si dal svoj poriadok. Ty si stvoril človeka na svoj obraz, aby ťa reprezentoval a aby v celoživotnej jednote muža a ženy, tela a srdce plnili títo dvaja svoje poslanie a tak verne zobrazovali tvoju lásku. Ty si v manželskom zväzku muža a ženy naznačil nesmiernu lásku a milosť Kristovu. S otcovskou láskou chráň dielo, ktoré má v tebe počiatok. Nech dobro triumfuje nad ľudskou bezmocnosťou a nad nebezpečenstvami súčasnej civilizácie, ktorá neraz odmieta chrániť a podporovať dôstojnosť manželstva a rodiny. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Toľko to dnes hneď na úvod modlitba, o ktorú aj vy osobne dostanete už zakrátko do svojich rúk, keďže je to navrhovaná modlitba, aby sa modlila v každom chráme a v každom kostole spoločenstve na Slovensku, aby sme sa takto spojili práve v tomto boji za rodinu, za jej práva a postavenie a aby sme sa bránili práve tejto ideológii. Dovolím si hneď v úvode začať snímkou, ktorú vidíte predo mnou. Ja sa na chvíľu podstúpim, aby ste ju mohli všetci vidieť. Ako vidíte, názov témy je ideológia rodovej rovnosti. Manželstvo viac ako papier, teda Národný týždeň manželstva, ktorý slávime v tomto týždni. Ale oveľa dôležitejší je hlavne ten samotný obrázok, ktorý vidíte pred sebou. Ten obrázok predstavuje veľmi zjednodušene ľudské dlane, v ktorých sa nachádza konkrétny obraz rodiny, otca, matky, dievčaťka a chlapčeka. Jednoduché rodiny, v ktorej sú všetci poprepájaní vzájomne. V spoločnosti však tento obraz sa považuje za hanebný, ba dokonca sú hlasy, ktoré hovoria o tom, že tento obraz, toto logo, ktoré vidíte pred sebou, je logo, ktoré uráža rodinu. Pretože nie každá rodina má chlapčeka a dievčatko. Nie každá rodina má dievčatko, ktoré má vrkoče. Nie každá rodina má dievčatko, ktoré má sukňu. Nie každá rodina je iba otec a matka. Je rodina aj muža a muža, ženy a ženy. A preto toto logo už dnes nereprezentuje rodinu a preto toto logo, s ktorým vyšli francúzski biskupy v minulom roku, boli slušne a diplomaticky požiadaní aj francúzskou vládou a zástupcami dokonca Národného koncilu pre rodinu vo Francúzsku, aby toto logo stiahli z internetu, z hlavičkového papiera, ministerstva a dokonca mnohých cirkevných spoločností, pretože vraj hrubo nereprezentuje rodinu a uráža obraz, ktorý v spoločnosti rodina nosí. Ako si môžete hneď v úvode uvedomiť, tu pôjde skutočne o to, že dnes už konkrétne hovoriť o otcovi a o matke, ako o tých, ktorí reprezentujú rodinu, sa zdá nie nemódne, nemoderné, ale zdá sa dnes fóbne. To znamená, že tým pádom zvýrazňovať otca alebo konkrétne zvýrazňovať matku sa dnes už v spoločnosti nenosí. Dokonca mnohé normy Európskej únie, do ktorej patríme aj my ako Slováci, hovoria o tom, že dnes nie je rozumné hovoriť o otcovi a o matke, ale skôr hovoriť o rodičovi číslo 1 a rodičovi číslo 2. Preto aj Európska únia v mnohých svojich dokumentoch už posledne dokonca odporúča všetkým členským krajinám, aby sa na hlavičkových papieroch, kde sa podpisujú mnohokrát rodičia, ako napríklad zákonní zástupcovia detí, alebo keď sa jedná konkrétne o rodinnú politiku, aby všade vystupoval podpis nie rodiča, manželky a manžela,
ale podpis rodiča číslo 1 a rodiča číslo 2. Alebo osoby číslo 1 a osoby číslo 2. Zdá sa vám to príliš liberálne? Počúvajte ďalej. O tom bude dnes práve prednáška. Čo sa to všetko chystá? A žiaľ, musím tu súhlasiť s tým, čo samozrejme spoločnosť nechce počuť, čo už povedal prednedávnom náš otec arcibiskup Zvolenský, keď povedal: byť v Európskej únii znamená nielen získavať výhody a mať určité postavenie, ale znamená prijímať aj mnohé rozhodnutia, ktoré poznačia nás ako krajinu, nás ako rodiny, nás ako cirkev, ba mnohé, s ktorými mnohí nebudú súhlasiť, no predsa malé skupiny, lobistické skupiny, mnohé tieto zákony aj tak žiaľ pretlačia. Teda konkrétne začíname s týmto logom. Logo nakoniec bolo odstránené a francúzski biskupy a ba dokonca ministerstvo konkrétne pre rodinu odstránilo toto logo a dnes ho už nenájdete na žiadnych oficiálnych stránkach, ba dokonca toto logo dnes konkrétne ani vraj nereprezentuje už nejaké inštitúcie, kde predtým toto logo bolo veľmi významné. Teda konkrétne k ideológii rodovej rovnosti. Používam slovo ideológia. Niektorí ho napádajú a hovoria o tom, že ideológia nie je správne slovo. Ale ak dovolíte, najprv vám predstavím, čo to ideológia znamená, ako sa nás konkrétne dotýka, aké sú nosné myšlienky tejto ideológie a potom nechám posúdiť vás. Ako ináč nazvať tento myšlienkový prúd, ktorý má veľa spoločného nielen s marxizmom, nielen veľa spoločného s osvietenstvom, nie len veľa spoločného s myšlienkami liberálnymi a neoliberálnymi, ale žiaľ, tento prúd sa predstavuje dnes ako čosi unikátne, ako čosi dôležité pre spoločnosť. A to všetko v mene rovnosti pohlaví. V mene toho, že na ženách je páchaného veľa domáceho násilia. No za týmito myšlienkami, ktorým sa nebráni ani cirkev, pretože cirkev učí o dôstojnosti manželov, o dôstojnosti ženy, o tom, že treba brojiť proti domácemu týraniu napríklad a násiliu páchanému na ženách, že treba dať každému rovnaké dôstojnosť a postavenie aj v práci, tak mužom ako aj ženám. No za týmito myšlienkami prichádza táto nová ideológia, tento nový myšlienkový prúd s oveľa dramatickejšími akýmisi návrhmi, ba manuálmi. A tie implementuje do škôl, do spoločnosti a za malú chvíľu, drahí rodičia, uvidíte, ako sa dotýka už dávno aj vás a vašich detí. Prvoradie, čo je to konkrétne rod alebo gender? Ministerstvo práce, tá skratka hore, ktorú vidíte, MPSV-RSR, znamená Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky, zriadilo konkrétne aj na Slovensku práve pod týmto ministerstvom odbor, nazývaný odbor rodovej rovnosti, ktorý má za úlohu konkrétne mať na starosti konkrétne aj rovnosť pohlaví v spoločnosti a robiť agendu práve aj týmto záležitostiam. Práve tento odbor hovorí o tomto, že naše spôsoby správania, obliekania a vonkajších prejavov je to, podľa čoho sa jednotlivci v každodennom kontakte s druhými orientujú a rozlišujú na mužov a ženy, čo je celkom pravda. Hoci to nie sú biologické znaky, pretože tie pod odevom nevidíme, napriek tomu ich považujeme mylne za pohlavie. Teda veľmi jednoducho a zjednodušene povedané, nie každý z nás musí byť mužom a nutne ženou. My si pohlavie máme vybrať sami. Podľa toho, ako to cítime. Nie podľa toho, ako to chceli naši rodičia, ako to chceli naši učitelia. Človek má mať v živote v tomto smere aj voľbu. Ale ja sa hneď pýtam, ako biológ, ktorý učí biológiu, ako je možné zmeniť si biológiu, vlastnú biológiu, s ktorou sa človek narodí. Keď je človek narodený konkrétne ako muž, je mužom. Keď je narodený ženou, je ženou. Nemyslím tu, netreba tu rozprávať, myslím o celej biológii chromozómov a jednotlivého zloženia ľudského tela. No žiaľ, táto ideológia sa bráni týmto myšlienkam a hovorí, dávno bolo a mylne aj v biológii táto myšlienka predstavovaná a preto dnes práve nad touto samotnou biológiou hovorí sa viac o tzv. Sociálnom pohlaví.
ktoré je akousi nadstavbou nad samotnou biológiou. Je to celkový výzor človeka, jeho správania, ktorý nazývame rodom. Rod, alebo z anglického slova gender, vyjadruje sociálne a kultúrne konštruovanú rolu priradenú mužom a ženám. Je to súbor vlastností, činností a znakov, ako sa muži a ženy utvárame a prezentujeme. Rod sa formuje na základe výchovy, vzdelania pod vplyvom prostredia, očakávaní, jazykov a tak ďalej a je časom a kultúrami meniteľný. Teda človek má právo žiť tak, ako si vyberie sám. Či chce žiť mužom, alebo či chce žiť ženou. Má si právo vybrať toto svoje pohlavie a nikto mu nemá do tohoto vstupovať. Ak dovolíte, použijem jednoduchý príklad na vysvetlenie. Pred niekoľkými mesiacmi na Slovensku vystúpila istá sociologička, známa nemecká sociologička, ktorá na Slovensku prezentovala svoju knihu Globálna sexuálna revolúcia, pani Gabriele Kuby. Niektorí ste, myslím, možno, že aj boli na jej prednáške, ktorá bola v kňazskom seminári, na teologickej fakulte, presnejšie. A práve ona v tejto konkrétne svojej knihe píše, príkladom toho, čo znamená konkrétne vybranie si pohlavia, ilustrovala na príklade istej kanadskej rodiny, ktorej sa narodilo dieťa. Potom, ako sa zdravé dieťa narodilo, pripomínam, nie dieťa s anomáliami alebo s tým, že bolo problém definovať jeho pohlavie od počiatku, rodičia zamlčali pohlavie konkrétne pred zdravotníckym personálom, pred svojimi známymi a predstavovali všetkým, že sa im narodilo dieťa. No samozrejme, starí rodičia, pokračuje Gabriela Kuby, sa pýtali, či máme vnúčika alebo vnúčku. A rodičia povedali, my máme osobu. Ostali trošku starí rodičia zaskočení. Po krátkom čase rodičia po odchode z nemocnice poslali svojim známym takúto pozvánku. Pozývame vás na oslavu života nášho dieťaťa, ktorého meno nezverejníme, lebo nevieme zatiaľ, či je to chlapec alebo dievčatko, pretože my nechávame na ňom, aby sa sám rozhodol, čím chce byť, alebo chlapcom, alebo dievčaťom. Zatiaľ ho všetci budeme volať slovom výchor. Jednoduchý príklad. Tu vidíte sami, ako ideme ďaleko desi od zdravého ľudského rozumu, žiaľ, musíme to povedať, a ako žiaľ takáto ideológia vstupuje do spoločnosti ľudí, pretože tieto myšlienky sa zdajú ľuďom priateľné, ba dokonca sú sociálne konštruované, ako sa tomu hovorí veľmi odborne dnes. Teória konkrétne rodovej rovnosti teda neznamená rovnosť pohlaví, ale popiera sexuálne daných rozdielov, ktoré sa považujú za umelo vytvorené. Rod odkazuje na vzťahy medzi mužmi a ženami, založené na spoločensky definovaných rolách, ktoré sa prideľujú jednému alebo druhému pohlaviu. Rod opäť sa chápe ako produkt kultúry, pretože sa môže objaviť alebo zmeniť podľa vôle spoločnosti alebo jednotlivcov. Veľmi zjednodušene, nech má človek akékoľvek pohlavie, svoj rod si môže vybrať. Vy si môžete vybrať, ako chcete celý život žiť. Či chcete byť mužom alebo ženou. Je to vaša osobná voľba. Biologický základ, ktorý učia bežne biológovia, má podľa tejto ideológie iba sekundárnu úlohu, lebo vraj neexistuje na svete prirodzený muž ani prirodzená žena. Teda, ak by sme to premietli do konkrétnych jednoduchých vied, nikto z vás tu nie je mužom a nikto z vás tu nie je skutočnou ženou. To ste zvolili za vás vaši rodičia, vaši starí rodičia. Vy ste nemali možnosť sa rozhodnúť sami preto. A preto táto ideológia hovorí, toto treba odbúrať a nechať dieťaťu, nech sa samo rozhodne. Otcovstvo a materstvo sú len role nezávislé od pohlavia a sexuality. Preto nemôžeme hovoriť o otcovi a o matke, ale skôr musíme hovoriť konkrétne len o akomsi opatrovateľovi alebo o akomsi opatrovníkovi, ktorý sa má starať konkrétne o vás. V zamieňanie, čo je dôležité, niekoľko pilierov tejto ideológie. V rodovej teórii je mužská alebo ženská identita výsledkom akceptácie istých sociálnych rolí. Mužská a ženská identita sú len sociálnymi konštrukciami.
Rodová teória tvrdí, že roly určené jednému či druhému pohlaviu nie sú prirodzené. Môžu sa meniť v závislosti od kultúry. Pohlavnú identitu si vyberá človek sám podľa toho, ako cíti. Dnes rozšírené kultúrne povedomie banalizuje pohlavnú jedinečnosť človeka až do tej miery, že všetky špecifické mužské a ženské role sú považované za vzájomné. Trošku teórie, ale dôležitej, pretože na nej vlastne stavia práve táto ideológia. Rod sa kladie do protikladu s pohlavím, ktoré je obmedzené iba na biologický charakter. Sexuálna orientácia je to, čo sa dnes najviac používa v tejto teórii a hovorí, táto orientácia je podľa tejto ideológie je v skutočnosti iba náklonnosťou vychádzajúcou z pudovej obrazotvornosti a preto by bolo potrebné psychologicky posúdiť jej význam a závažnosť. Orientácia, sexuálna orientácia má rozhodujúcu úlohu pri tvorbe identity osobnosti. Opäť veľmi zjednodušene, ak sa chlapček hraje rád v škôlke, konkrétne s bábikami alebo s barbinami, tak potom nemusí byť nutne mužom. Môže si vybrať aj tento spôsob hrania a učiteľ či učiteľka mu v tom nesmie brániť. Ba dokonca, a teraz počúvajte, kde ideme až ďaleko, rodič mu v tom nesmie brániť. A prichádzame k tomu, kde my ako cirkev vidíme problém, okrem celého toho problému je, ak pôjdeme až k rodičom, potom vezmeme všetky práva rodičom. Potom vy, rodičia, budete vystupovať nie ako tí, ktorí majete najzákladnejšie právo na výchovu svojich detí, ale ako tí, ktorí máte len poradný hlas a nemáte vlastne právo skoro žiadne nad svojim dieťaťom. Uznajte sami, bláznivé, keď som to počul prvýkrát, priznám sa vám, že sa to zdalo aj mne. No čím ďalej a viac to študujem, zdá sa mi, že tu sa skutočne kde si vzdialil zdravý ľudský rozum, avšak musím povedať, že v spoločnosti sú tieto myšlienky považované nielen za moderné, ale za veľmi dôležité pre spoločnosť. Ukážem vám za chvíľku, koľko náš slovenský štát a naša vláda investuje do týchto projektov. Budete určite prekvapení. Ak niekto cíti, že je to príliš veľa na neho, upozorňujem, že táto prednáška je náročná v tom, že ponúka veľa faktov a opieram sa konkrétne o čísla a štatistiky, ktoré uvediem za chvíľu, aby som tu iba nerozprával nejaký obraz cirkvi. Lebo cirkev sa do toho pripája len ako určitý hlas, kritický hlas, ktorý poukazuje na problémy. Teda konkrétne, poďme ešte ďalej na ďalší slajd, dôležitý. Gender ideológia odmieta akúkoľvek reguláciu sexuálnych túžob. Sexuálne túžby treba podnecovať už u novorodencov. Myslím, že ďalej nebudem čítať práve kvôli niektorým deťom, ktoré sú tu prítomné, aby som zbytočne sa nedotkol detí, alebo je to necitlivé, ale máte text konkrétne pred sebou. K tomuto textu ja, ak dovolíte, pridám iba niekoľko poznámok, a to žiaľ, ide sa až tak ďaleko, že otázky týkajúce sa tabu človeka a jeho sexuality už prestávajú byť tabom, akýmsi tabuizovanými témami a nejakými citlivými témami. Dnes neexistuje už citlivá téma. Citlivá téma je sociálna téma. Sexuálna téma nemá byť vraj citlivou, ale máme o nej otvorene a jasne vraj deťom rozprávať. Tu si dovolím na konkrétnu na ten prvú časť konkrétne toho, k čomu podnecuje táto teória, len vyjadrenie dnes konkrétne je ráno jednej učiteľky, ktorá sa mi sťažovala v dome svätej Alžbety, že na jej školu, kde učí, a opakujem, je to štátna škola, nie cirkevná škola, jej už bolo v minulom týždni ponúknutých 5 učebníc sexuálnej výchovy. A v každej z týchto učebníc hovorí, tá učiteľka mi vraví, pán kaplán, toto je horšie ako nejaký koniec sveta. Keby som vám hovorila o problémoch, ktoré sa týkajú konkrétne, ako je tam predstavená masturbácia, ako je tam predstavená téma sexuality a dotýkania sa svojich genitálií, priznám sa vám, že človeku sa krúti z toho hlava. A toto sa ponúka bežne po našich štátnych školách ako učebnica pre lepšie budúce sexuálne formovanie jednotlivcov v našej spoločnosti. Opäť z daní mojich a vašich.
Konkrétne, v rodovej teórii je ľudská sexualita akoby v trvalé zajatí toho stavu, čiže podľa nej sme zároveň aj mužmi, aj ženami a disponujeme v sebe obidvoma pohlaviami. Rod je teda produktom akejsi len idealistickej, odhmotnenej teórie, ktorá tvrdí, že predtým, než sme mužom či ženou, sme len ľudskými bytostiami. Čiže nerodíme sa ako muži a ženy, rodíme sa ako ľudské bytosti. Gender ideológia, a tu sme dnes pri téme manželstva, požaduje právo na manželstvo aj pre osoby rovnakého pohlavia. Prechodným štádiom je požiadavka, aby štát uznával tzv. Registrované partnerstva. Všetky typy manželstiev majú podľa tejto ideológie rovnaký nárok na podporu zo strany štátu. Cieľ? Označovaním rôznych typov spolužitia pojmom manželstvo vykoreniť zo spoločnosti stereotypné chápanie manželstva ako celoživotného zväzku muža a ženy. A ďalej, oslobodiť sexualitu od jej stereotypného heterosexuálneho rámca, zabezpečiť, aby výchova detí čím menej viazala sa na stereotypné heterosexuálne predstavy. Ináč povedané, aby sa neviazala na predstavy iba jej rodičov, ale aby sa viazala aj na predstavy toho, čo chce spoločnosť. Toto nové chápanie manželstva ako akékoľvek spolužitie dvoch alebo viacerých osôb na základe momentálneho osobného pocitu sa napokon mení na antimanželstvo. Ak je to čokoľvek, prestáva byť niečím konkrétnym a teda dochádza k vyprázdneniu pojmu. Táto ideológia totiž nevidí problém v manželstve aj s viacerými partnermi, pretože už nehovoríme o definícii manželstva ako zmluvy, ako papiera, o čom je celý tento týždeň, ale hovoríme o manželstve ako o spolužití osôb rovnakého alebo osôb, ktoré cítia vzájomne určitú sexuálnu orientáciu jeden voči druhému. Zdá sa vám to nemožné alebo ťažko uskutočniteľné? Vedel by som vymenovať hneď minimálne 5 štátov, v ktorých tento zákon už je v parlamente na posúdenie a čaká na poslednú ratifikáciu. Čiže tu nejde o myšlienky, ktoré sú konkrétne nové. V mnohých krajinách aj Európskej únie sa tieto myšlienky pomaly stávajú normálnymi. Ešte ďalej konkrétne rodina. Gender ideológia chápe rodinu rovnako široko ako manželstvo, požiadavky na tzv. LGBTI osoby, to znamená lesby, gejov, bisexuálov, transsexuálov alebo transrodových osôb a intersexuálnych osôb majú postupnosť takúto. Registrované partnerstvá, manželstva a potom adopcie detí. Keďže nejestujú normy pre sexuálnu orientáciu a pohlavnú identitu, zaniká aj právo na dieťa, na otca a mamu. A naopak, akékoľvek registrované partnerstvo či manželstvo má mať právo na adopciu v rovnakej miere ako heterosexuálne páry. O tom už počúvate v správach dennodenne v masmédiách, ako sa nielen osoby rovnakého pohlavia, ale ako sa mnohé tieto skupiny, lobistické skupiny snažia o presadenie najmä adopcie detí, konkrétne osobám, ktoré o nich majú záujem. Ktokoľvek tie osoby sú, za samozrejme určitých podmienok. Pojem otec a mama sú diskriminačné, namiesto toho sa majú zaviesť pojmy rodič 1 a rodič 2, to som dnes spomínal, aby sa zmazal evidentný rozdiel medzi hetero a homorodinami a zároveň gender ideológia formuluje aj tzv. Právo na dieťa. Okrem adopcie požaduje plný prístup s podporou štátu k umelému oplodneniu, s využitím tretích osôb, ako sú problémy s darovaním vajíčok, spermií, prenajímateľky maternice a tak ďalej. Čiže tu ideme skutočne veľmi ďaleko. Tí z vás, ktorí pracujete konkrétne v nejakom medicínskom zariadení a ktorí pracujete konkrétne v nemocniciach, možno, že niektoré tie témy sú vám dobre známe. Žiaľ, aj v tomto smere sa postupuje veľmi radikálne, ba až tak radikálne, že sa jednoducho spoločnosť nebojí tieto myšlienky podporovať, rozvíjať, ba dokonca aj uzákoniť v parlamente. Ideové korene, odkiaľ táto ideológia týchto všetkých myšlienok pochádza,
Pôvod je tu kdesi v pôvode z určitého osvietenstva, marxizmu a leninizmu, ktoré potom sklzli do určitej sexuálnej revolúcie a napokon zakončili v tom, čo dnes nazývame tzv. Antropologickou revolúciou, alebo konkrétne tzv. Dekonštrukciou človeka. Ide jednoducho o to, aby určité predstavy, ktoré máme o rodine, predstavy o našej sexualite, aby tieto predstavy boli už konečne nahradené čím už vraj dávno mali byť. To znamená možnosťou si vybrať, možnosťou si veci zvoliť v živote, tak, ako to cítite v danej chvíli. Ešte k tým konkrétnym ideológiám, veľmi silným podporovateľom tejto ideológie je prúd zvaný feminizmus a veľmi silný tzv. až sociálny feminizmus, ktorý spájal tieto hnutia a ktorý už konkrétne koncom 19. začiatkom 20. storočia začal podporovať tak vo Francúzsku, ako aj v mnohých krajinách Latinskej Ameriky a potom následne cez celú Európu práve aj túto samotnú ideológiu. Ináč na európskych univerzitách a samozrejme aj mnohí na pronazápadných univerzitách, ak by ste sa ohraničili voči týmto myšlienkam a nazvali ich, že to je útok feministiek, alebo že je to útok povedzme homosexuálov, alebo útok lesbicky orientovaných párov, okamžite ste diskriminovaní a jednoducho okamžite považujete za diskrimináciu týchto konkrétnych párov a okamžite je vám uložený nie iba nejaký konkrétny trest, akademický trest, ale ste upozornení vedením univerzity, že nie ste otvorení tejto novej ideológii, týmto novým myšlienkam a preto univerzita naďalej nebude podporovať vaše štúdium a váš výskum, ak nezmeníte svoje presvedčenie. Zdá sa vám to, že je to príliš tvrdé? Na mnohých univerzitách ani štipendium vám neudelia, pokiaľ nesúhlasíte s týmito myšlienkami. A tu hovorím z konkrétnej skúsenosti. Študoval som nie iba na cirkevnej univerzite, ale na štátnej univerzite v Kanade. Viem sám, ako som získaval štipendium a koľko som musel meniť ja konkrétne ľudí, ktorí ma viedli v mojej doktorskej práci. Kde to bol boj na dlhé lakte a neustále o tom, že čo zas ten Slovák z východného Slovenska či z tzv. Východného bloku tu zase rozpráva. Koľkokrát som sa ozval, toľkokrát prišiel nejaký trest. Toľkokrát som bol predvolaný na rektorát. Toľkokrát som musel jednať s novým konzultantom. A opäť z jednoduchého dôvodu, že som nesúhlasil s týmito myšlienkami, lebo sa mi zdali neopodstatnené a nejasné. A to som sa nedotýkal nikoho. Predsa však vraj sa to dnes nenosí. Ináč tu si dovolím myšlienku konkrétne pri feminizme a spomínal som aj konkrétne postavenie matky a otca v rodine. Prednedávnom som rozprával s pani poslankyňou Záborskou a tá mi konkrétne rozprávala o tom, že v Európskej únii napríklad spomínať aj rolu matky alebo rolu otca otvorene a rozprávať o role otca alebo role matky je už dnes neprípustné. Musíte rozprávať o role osoby, o role rodiča 1 alebo role rodiča 2. Nesmiete používať výraz matka rodiny alebo otec rodiny, pretože nie každá krajina je konkrétne takto stereotypne orientovaná, povedzme, ako je Slovensko. Dokonca niektorí predstavitelia aj na Slovensku tvrdia, že naša súčasná rodina, náš súčasný model rodiny vraj rozbíja rodiny. Vraj tvorí ešte viac medzi Slovákmi napätia, ba mnohých rozvodov a keby sa prešlo na tento nový model rodiny, kde si každý môže zvoliť, čím chce byť a čo chce byť, vraj by rodiny žili vo väčšom pokoji. No posúďte sami, nechám na vaše posúdenie. Samozrejme, ďalším podporovateľom tejto myšlienky bol marxizmus a marxizmus v zmysle toho, že konkrétne povedal, že manželstvo a rodina sú iba výsledkom vývoja sociálneho systému a vytvárajú sa na základe rôznych spôsobov deľby práce, ktoré sa postupne striedajú v dejinách. A potom mnoho iných ešte myšlienok, ktorým sa dnes nebudem všetkému venovať. Chcem sa skôr dotknúť toho, o čomu som rozprával, a to na Slovensku existuje teda pod Ministerstvom práce a sociálnych vecí tento odbor rodovej rovnosti, toto je webová stránka tohoto odboru, kde tento odbor má svoju konkrétnu aj direktorku, má svoje peniaze konkrétne zo štátu
štátu a neustále sa podieľa na propagovaní týchto myšlienok a na šírení tejto osvety v spoločnosti. O čo ide tomuto konkrétnemu odboru na Ministerstve práce a sociálnych vecí? Vychádzam opäť, ak dovolíte, z ich vlastných slov. A to konkrétne, všimnite si prosím, prvoradie sú to zavedenie určitých vzdelávacích programov o právach žien, o utláčaní žien, o rovnosti jednotlivých pohlaví, čo všetko je správne. Avšak medzi iným, tento odbor sa snaží aj o implementovanie programov a aktivít, ktoré zabezpečia vykorenenie tradičných, teda rodinných stereotypov o rodových rolách mužov a žien v rodine, na trhu práce, v zdravotníckom sektore, akademickej obci, politike a v spoločnosti ako takej, so špeciálnym dôrazom na oblasť vzdelávania, vrátanie sexuálnej výchovy a výchovy k plánovanému rodičovstvu. Čiže je to vlastne myšlienka, ktorú raz povedal Karol Marx: keď si získate mládež, získali ste si celé ľudstvo. Pretože keď vychovávate mládež, pripravujete si celú budúcu generáciu. Áno, už uvedomili ľudia, ktorí už sú povedzme v určitých rokoch a so skúsenosťou sa ťažšie presviečajú o nejakej pravde. Keď však presvedčíte žiakov na školách, získate si určitú ideológiu a nadvládu nad nimi. A oni vás budú počúvať. Myslím, že príklady nemusím z histórie porovnávať alebo ukazovať. Konkrétne, tu máme konkrétne predstaviteľku, riaditeľku tohoto odbora rodovej rovnosti, pani Pietruchovú, ktorá konkrétne tvrdí, opäť vychádzam zo stránky, z webovej stránky, čiže nejde o moje informácie, ide o jej vlastné slova, a to je na otázku, keď sa jej pýtali, čo je vlastne cieľom tohoto odboru konkrétne, odpovedá: v prvom rade jej cieľom je podať deťom neskreslené a vo veku primeranej forme prezentované informácie o veciach v súvislostiach s ľudskou reprodukciou a sexualitou, budovaním intímnych vzťahov a právami s nimi súvisiacimi. A potom moralizácia ani príkazy a zákazy vo veciach sexuality nikdy nefungovali a fungovať nebudú. Tu naráža na katolícku cirkev teraz konkrétne. O to najlepšie rozprávajú nespočetné prípady sexuálneho zneužívania mladistvých v radoch samotnej katolíckej cirkvi. Myslím si, že práve pri nich sa najvýraznejšie ukázalo pokrytectvo tých, ktorí majú plné ústa mravnosti a zdržanlivosti. Práve kvôli nim stratila cirkev v civilizovaných krajinách morálne právo vyjadrovať sa k sexualite z pozície akejsi samozvanej morálnej autority. Samozrejme najlepšou obranou je útok, a útok samozrejme tam, kde je cirkev najcitlivejšia, alebo kde konkrétne cirkev povedzme veľmi dlho nebola transparentná, čo sa skutočne zmenilo a veľmi sa zmenilo v posledných rokoch. Tu máte, prosím, ukážku z roku 2012, ináč, ktorý by ste mali záujem konkrétne. Na tejto stránke majú zverejnené aj príjmy, ktoré oni dostávajú zo štátu na podporu týchto všetkých myšlienok, a potom rozličné združenia, ktoré sú k nim priradené, koľko dostávajú peňazí a koľko im je priradených. Keď si zoberiete len napríklad niektoré divadlá alebo niektoré festivaly a tak ďalej, jedná sa o tisíce a tisíce eur, ktorými vláda prispieva práve týmto združeniam. Napríklad na samotný dúhový pochod, to neuvádzam, lebo to je už správa za 2013 rok, na dúhový pochod minulý rok vláda Slovenskej republiky prispela čiastkou 40 000 eur. Na vystúpenie rodín, alebo na konkrétne pochod rodín v Košiciach, vláda neprispela nič oficiálne. Prispela jednotlivým, konkrétne združeniam, ale oficiálne neprispela žiadnymi prostriedkami. Takže tu máte ukážku toho, ako sú tieto veci podporované. Ináč, tu by som rád dodal, že už na internete existuje aj celkovo finančná správa o tom, ako bol podporovaný národný pochod v Košiciach, a konkrétne o aké financie a odkiaľ tie financie prišli. Cirkev je veľmi v tomto smere transparentná, samotná Aliancia za rodinu a katolícke združenia chcú ostať veľmi transparentné o tom, od koho prijímajú peniaze a na aký účel. To si treba ináč všimnúť. Kým pri týchto projektoch, žiaľ, musíme povedať, že vláda týmto mnohým programom prispieva tisíce eur,
A mnohokrát sa obávame ako cirkev v tom, že asi mnohí ani nevedia, na čo tie konkrétne peniaze idú. Lebo ak by vedeli, že nemôžem prispieť 40 000 eur na podporu, povedzme, bábkového divadla, v ktorom dvaja chlapci sú predstavovaní ako najlepší priatelia a ktorí môžu aj sexuálne spolu žiť v Bratislave 10-11 ročným deťom, tak takéto bábkové divadlo ja predsa nebudem podporovať ako zdravý človek, aby som toto predstavoval verejnosti ako spôsob určitého krásneho spolužitia a sexuálneho spolužitia osôb rovnakého pohlavia. Veď predsa ako je to zastrašujúce. No žiaľ, vláda v týchto veciach nerozhoduje, zdá sa, a prispieva na mnohé tieto festivaly a podujatia skutočne veľkými čiastkami. Výbory na podporu rodovej rovnosti sa nachádzajú pod Ministerstvom práce a sociálnych vecí a rodiny, ale nachádzajú sa aj pod samotným úradom vlády, Ministerstvom vnútra, spravodlivosti a Ministerstvom práce. Čiže každé jedno skoro ministerstvo má svoj pododbor, ktorý sa venuje rodovej rovnosti. A práve tieto pododbory majú svoju lobistickú funkciu a zároveň aj svoju propagačnú funkciu. Na jednej strane pomáhajú spoločnosti rušiť určité rozdiely v rámci zamestnania mužov a žien, rovnosti postavenia. Na druhej strane vytvárajú veľmi silné lobby na štát, aby v mnohých zákonoch postupovalo viac otvorene, než uzavreto pre konkrétnu rodinu. Niečo, čomu potom ani čudovať, že nastávajú aj mnohokrát takéto nuancy spoločnosti. Istou ukážkou, ak dovolíte, dúfam, že nepohorším nikoho teraz, ale dobrou ukážkou konkrétne aj toho, ako sa zdajú použiť peniaze daňových poplatníkov, je aj tzv. 100-stranová učebnica, ktorá mala na Slovensku výjsť a nakoniec ju pán minister školstva Čaplovič pozastavil, že s výrazom, alebo s vyjadrením, že pokiaľ bude ministrom, takáto učebnica vraj na Slovensku nevyjde. Lenže to, čo on zastavil, iné ministerstvo prebralo a iné ministerstvo pripravuje na publikáciu. Takže jeden zastaví, druhý sa posunie a opäť to vyjde. O čom hovoríme? O publikácii, 100-stranovej publikácii, ktorá má podať informácie žiakom na školách o gejoch, lesbách a ľuďoch s inou sexuálnou orientáciou. Tento projekt bol podporený vládou v čiastke 15 000 eur. Ináč táto konkrétne učebnica bola ponúknutá nielen ako informácia o tom, kto sú títo ľudia, ale aj o určitej sexuálnej výchove, ktorú treba zavádzať na jednotlivých stupňoch materskej, základnej a strednej školy. Nemám na to čas dnes, aby som vás previedol tou učebnicou. Na internete sa dá nájsť kópia tej učebnice, ktorí ste učitelia, odporúčam si to na internete nájsť pre informáciu, pretože bude záležať na riaditeľoch škôl v konečnom dôsledku, či túto učebnicu príjmu alebo nepríjmu. Nakoľko bude rodičovská rada prizvaná, aby sa vyjadrila k týmto učebným plánom, je na teraz veľkým otáznikom. Pretože lobby je niekedy silnejšie, ako je samotná rodičovská rada školy napríklad. Žiaľ. Opäť, toto je ukážka konkrétnej učebnice. Ináč, tu je ukážka len na margo, aby sme boli trošku v obraze, ako konkrétne je prispievané z úradu vlády, aj konkrétne napríklad na iniciatívu Inakosť, istý festival, ktorý sa koná na Slovensku každý rok. Ide o filmový festival, ktorého cieľom festivalu je vlastne predstaviť, ako konkrétne hovoriť o genderovej ideológii, o rodovej ideológii a ako propagovať medzi mládežou aj tzv. Otvorené spolužitie s osobami rovnakého pohlavia alebo konkrétne iných sexuálnych orientácií. Jednoducho sa snažia sa, aby na Slovensku bolo vraj menej fóbie voči práve týmto osobám a aby sa konkrétne pomohlo vnímať aj tieto osoby na Slovensku nie ako izolované, ale ako o spôsob normálneho žitia, ktorý treba naďalej podporovať v tých, ktorí majú záujem. Na tento konkrétne účel vláda vyčlenila v 2012 roku 82 000 eur.
Opäť spomínal som bábkové divadlo. Minulý rok, konkrétne v novembri, konalo sa v Bratislave isté bábkové divadlo, ktoré sa ponúkalo deťom vo veku 9 až 11 rokov. Bábkové divadlo, v ktorom išlo o 4 myšlienky. O propagáciu gender ideológie deťom, o propagáciu feminizmu, LGBTI a tzv. Takisto gender aktivistov medzi jednotlivými umelcami. A o čo konkrétne išlo? Opäť bolo tu predstavenie, ktoré bolo zamerané na to, kde išlo o príbehu dvoch súrodencov, nezbednej Aničky a plachého Tonka, ktorí sú úplne iní, ako si ich predstavovali rodičia. A ako sa z Aničky stala nakoniec faganička a z Tonka sa stal babec. Predstavenie vzniklo ako reakcie na tradičné predstavy dospelých o tom, čo má robiť dievča a čo chlapec. Prečo je to zlé, keď sa dievča hraje so samopaľom? Alebo keď sa dievča konkrétne hraje nie s bábikami, ale keď sa hraje s autičkami. Je to predsa normálne. A treba to podporovať, pretože dieťa si vybralo, že nechce byť konkrétne ženou, ale chce byť mužom. A opačne, samozrejme. Chorvátsko. Ukážka toho opäť, ako táto ideológia postupuje nielen na Slovensku, ale aj v iných krajinách. A ako sa aj iné krajiny musia brániť tejto ideológii. Chorvátom bolo dokonca ponúknutý nový predmet výchovy k zdraviu v Chorvátsku, ktorý odobrila vláda, ale ktorý potom rodičia napadli a tento program bol napokon pozastavený. Avšak už v prvotnom čítaní toho samotného programu bolo navrhnuté, ako na jednotlivých stupňoch materskej, základnej a strednej školy, ako deťom predstavovať túto ideológiu a tieto myšlienky. Uvediem len príklad, myslím, že sú tu už nejaké deti konkrétne, je, ako naučiť deti na základnej alebo na materskej škole, ako sa navádza konkrétne kondóm, ako sa pracuje s kondómom, áno? Alebo napríklad, ako konkrétne je vôbec nie intimné miesto muža alebo ženy nepripustné alebo neotvorené pre to druhé pohlavie. Táto učebnica v Chorvátsku navádzala konkrétne učiteľov, aby pobádali deti, aby sa v materskej a základnej škole dotýkali jeden druhého navzájom, aby vedeli zvážiť, o aké pohlavie ide a ako sú pohlaviami otvorení jeden voči druhému. Nakoniec, chvála Bohu, musím to povedať tak, že jednoducho Chorváti sa a hlavne chorvátske rodiny sa postavili tejto učebnici, odmietli ju, ale opäť problém na teraz ešte stále nie je zažehnaný, pretože stále táto učebnica ešte panuje na niektorých školách, alebo ešte je už ponúknutá na niektorých školách a ostalo na riaditeľoch škôl, či v tej učebnici chcú pokračovať, alebo či z nej učiť nebudú. Ukážkou opäť Švajčiarsko. Opäť som rád, že tu nie sú deti, lebo sú to citlivé témy, ale ukážka opäť Švajčiarsko. Prijalo tzv. Lehrplán 21, v ktorom hovoria o tom, aby porno bolo zaradené do detského vyučovania. Áno, aby deti mohli v materských alebo stredných školách a základných školách bežne pozerať porno a učiť sa na tomto o tzv. Zdravých sexuálnych návykoch, čo je zdravé a čo nie je prípustné. Je to vraj istý spôsob výchovy, ako deti naučiť, ako sa majú sexuálne správať. Nechám na posúdenie vás, čo si konkrétne z toho vyberiete. Čo na to cirkev pochopiteľne? Musíme prísť k cirkvi, to znamená, čo cirkev konkrétne v tomto smere robí. Veľkým konkrétne odporcom a hlavne veľkým komentátorom tejto ideológie bol Benedikt XVI, emeritný pápež, ktorý povedal, počúvajte tie zvýraznené konkrétne slova, ktoré máte pred sebou. Hlboký klam tejto teórie a tejto revolúcie antropologickej je zrejmý. Človek popiera, že má vopred stanovenú povahu svojho tela, ktorá charakterizuje človeka. Tento program alebo ideológia popiera vlastnú prirodzenosť a tvrdí, že mu nie je vopred daná, ale že si ju sám utvorí. Preskočím trošku ďalej. Manipulácia prírody sa stáva základnou voľbou človeka proti sebe samému. Teraz už existuje len abstraktný človek, ktorý si potom sám pre seba a podľa seba vyberie nejakú svoju prirodzenosť, kde sa sloboda konania stáva slobodou rozhodovania o sebe samom a utváraním seba samého, to vedie nutne k popieraniu samotného stvoriteľa a to nakoniec človek ako tvor Boží a Boží obraz v podstate uráža svoje bytie.
V zápase o rodinu je v stávke človek sám, píše pápež. Je zrejme, že tam, kde je odmietnutý Boh, stráca sa dôstojnosť človeka. Kto obhajuje Boha, obhajuje človeka. Opäť ďalší konkrétne predseda Pápežskej rady pre rodinu hovorí o tom, že tu existuje obrovské pokušenie myslieť si, že je všetko v poriadku a že sa nás to nedotýka. No tu nejde len o nejaké intelektuálne povrchné ideológie alebo myšlienky, ale na konci v stávke je sám človek. Ďalším konkrétne vyjadrenie Gianpaolo Crempaldi, predsedu Medzinárodného observatória kardinála Vantuana pre sociálnu náuku cirkvi, hovorí, že ideológia predstavuje novú formu kolonializmu, uplatňovanom Západom na zvyšok sveta. A hovorí o tom, že táto ideológia sa už premieta do mnohých krajín, napríklad Latinskej Ameriky, chudobnejších krajín. Inou myšlienkou, opäť Crepaldiho, je to, že Európska únia, on dokonca otvorene hovorí, že Európska únia podporuje práve tieto programy a snaží sa o vykorenenie tradičného typu rodiny zo spoločnosti. A podporuje svojimi prostriedkami a svojou propagandou a lobby práve tieto myšlienky. A preto sa tak dobre šíria, majú dobre svoje podhubie. Iným je vyhlásenie konferencie biskupov Slovenska zo 4. júla 2013, kde konkrétne otcovia biskupy hovoria o tom, že táto ideológia naráža konkrétne na človeka a preto ničí človeka ako takých, ktorých stvoril Pán Boh. A na konci, všimnite si poslednú myšlienku, ideológia hedonizmu a materializmu sa človek dostáva do nejakej nejasnej situácie ohľadom vlastnej totožnosti a stráca schopnosť pochopiť, kým v skutočnosti je. Opäť ešte konkrétne z tohoto listu vyzývame všetkých katolíkov a ľudí dobrej vôle, aby vynaložili vedomé úsilie k obnove hodnoty a kultúry rodiny. Aby táto hodnota neprestávala byť nenahraditeľná pre náš život a spoločnosť. A samozrejme hovorí o tom, že manželstvo sa chápe ako zväzok jedného muža a jednej ženy, ktorý nie je historickým prežitkom, ale je podstatnou a základnou inštitúciou, ktorú štát a spoločnosť má podporovať. Aké sú riešenia? Tu by som si dovolil konkrétne pri riešeniach poukázať asi na toto. Ukazuje sa, že ide naozaj o odrážanie, presnejšie o odsúvanie zámerov gender ideológie na neskôr, kedy udrú s ešte väčšou silou. Totiž v spoločnosti práve pred niekoľkými dňami prebehla informácia o prípade tzv. Estrela alebo v zápätí o správe Lunaček, ktorá práve podporuje práve tieto veci a propagandu v týchto veciach. Katolícki biskupy a samozrejme samotná katolícka cirkev okamžite písala list o tom, že čo sa vlastne deje pri konkrétnych týchto ľuďoch a pri tejto ideológii. Ako vstupujú do podvedomia ľudí s týmito myšlienkami, mysliaci, že to nikto neprečíta, že im nikto nerozumie, že je to čosi nevinné. Katolícka cirkev sa veľmi ohraničila voči týmto myšlienkam, no napriek tomu tieto myšlienky cez svojich europoslancov, ako je pani Lunaček, cez ktorú práve posledne prešla jedna z takýchto správ v Európskom parlamente, sa ukázala ako oveľa silnejšou ako hlas katolíckych biskupov a cirkvi, ako hlas bežných ľudí, ako je aliancia napríklad pre rodinu alebo za rodinu a tak ďalej. Títo ľudia majú obrovskú silu, lobby a peniaze, ktorými dokážu tieto myšlienky spoločnosti prijať za normálne. To, nad čím krútite hlavami, nad čím sa mnohokrát ja sám pozastavujem, sa pre týchto ľudí zdá normálne. Nič, čo som tu vraj povedal, z toho, čo som povedal, by sa im nezdalo nenormálne, práve naopak. Je to čosi normálne a treba to prijať a naučiť sa s tým žiť. Áno. Ďakujem. Presne tak. Naši poslanci, ktorí sa žiaľ vyhovárajú na to, že veď čo oni môžu urobiť proti takej silnej skupine, ktorá je v Bruseli, to počúvam stále ináč. Čo my viete, pán kaplan, môžeme urobiť proti takému silnému lobby, ktoré je v Európskej únii? Tak čo mi ostáva? Iba sa zdržať hlasovanie, alebo to podpísať. A nechcem, myslím, pokračovať v tejto myšlienke ďalej. Myslím, že si to viete pospájať veľmi jednoducho, čo sa v skutočnosti robí.
Prečo začať od seba? Pretože táto sexuálna revolúcia tvrdí, že sex je normálny a prirodzený aj mimo kontextu manželstva, teda napríklad pred manželstvom, mimo manželstva a v iných spoločenstvách. Táto antropologická revolúcia tvrdí, že sex je normálny a prirodzený aj mimo samotnej osoby. To je, že osoba si sama volí svoju sexuálnu identitu. Ideológia gender, alebo gender ideológia je dôsledkom, a tu je učenie už aj konkrétne svätého Otca, emeritného aj súčasného, je dôsledok nezvládnutej sexuálnej revolúcie, odmietnutie učenia encykliky Humanae Vitae, ako aj praktického života čistoty. V žiadnej z týchto učebníc, ktorá je ponúkaná študentom alebo deťom, nie je ani slovo o čistote, o zdržanlivosti. Viete, koniec je tam dokonca poznámky. Ja sám som si prechádzal tú učebnicu a krútil som hlavou nad tým, že ako je možné, že niekto také niečo vôbec dal dokopy. Ani slovo o nejaké výchove k čnostiam, k zdržanlivosti, k úcte k pohlaviu, k dôstojnosti človeka. Všetko je toto považované za čosi zastaralé, archaické, už dnes vraj nemoderné. No žiaľ, zdá sa, že ak sa cirkev neozve a nebude hovoriť o hodnotách, ktoré dávno bránila a neustále ohlasuje, potom tento posledný hlas cirkvi už nebude potom žiadny iný hlas, ktorý sa k tomu postaví. Čiže cirkev sa právom dá nazvať ešte určitým hlasom. Oficiálne publikácie, kde sa môžete viac dozvedieť o tejto konkrétnej ideológii. Jednou z nich je konkrétne aj kniha, ktorú mám tu pred sebou. To je tá prvá kontroverzná téma. Ide konkrétne o publikáciu, ktorá sa dá kúpiť či už na Teologickej fakulte Spolku svätého Vojtecha. Myslím, že aj pán farár vám vie pozháňať tú publikáciu. Je veľmi dobrá kontroverzná téma, hlavne pre tých z vás, ktorí pôsobíte v školstve alebo v verejnej správe. Je dobré sa oboznámiť s touto témou oveľa detailnejšie, ako som o nej rozprával ja tu dnes večer. Výbornou publikáciou je aj publikácia, konkrétne Pravda o láske človeka, alebo Pochopiť ľudskú dôstojnosť, alebo aj samotný pastierský list. Tie všetky rozprávajú o tejto ideológii a hrozbe tejto ideológie. A vynikajúcou knihou pre učiteľov a pre rodičov je táto kniha Globálna sexuálna revolúcia Gabriele Kuby, ktorá je síce písaná z nemeckého prostredia, pretože sociologička je Nemka a píše o svojom prostredí, avšak žijeme v Európskej únii, kde to prostredie v mnohých týchto konkrétne bodoch týkajúcich sa materstva, otcovstva, role rodičov a tak ďalej nie je rozdielna. Treba sa brániť konkrétne a poznať túto ideológiu. Čo totiž nepoznáte, neviete sa ako brániť voči tomu. Nepriateľa musíte najprv spoznať, aby ste sa s ním mohli potom pustiť do určitého boja. Ešte by som rád, konkrétne tu je tá spomínaná publikácia, dá sa zakúpiť bežne, dostanú ju dnes. Samozrejme mnohí ju atakovali alebo napádali, konkrétne tú sociologičku na Slovensku, avšak ona sa otvorene postavila týmto útokom a dokonca išlo to až tak ďaleko, že prišlo k napádaniu konkrétne osoby, pretože sa ozvala a pomenovala veci tak, ako v skutočnosti sú. Napriek tomu táto sociologička pôsobí ďalej, je takisto matkou detí a hovorí, že ona robí len tú robotu, ktorú by mal robiť každý rodič. Byť sa za práva, ktoré ako rodič má. Pretože byť matkom a otcom neznamená iba splodiť dieťa, ale znamená mať aj určité právo na jeho výchovu, na ich vzdelávanie, na ich formáciu. A toto právo vám, rodičom, nesmie byť zobrané žiadnym spôsobom. Ďalšou ukážkou toho, kde sa môžete o týchto veciach dozvedieť, je stránka forumživota.sk. Je to stránka, kde nájdete opäť niekoľko týchto informácií o tejto ideológii. Veľmi dobrou stránkou je aj stránka, ktorú uvádzam síce len ako link, a to konkrétne Aliancia za rodinu. O Aliancii za rodinu a o jej konkrétnych aktivitách už v krátkej dobe budete počuť, keďže sa pripravuje aj na Slovensku väčšia propaganda, aj skrze túto alianciu, aj o týchto myšlienkach, takže to sa dostane zakrátko k vám.
Sme dokonca tým kňazov, ktorých poveril otec arcibiskup, ktorí sa venujeme, aby sme rozmleli túto teóriu na úplne drobné, čitateľné veci, zjednodušené a aby sa ponúkali hlavne rodičom, aby vedeli, aký hlas majú dôležitý pri výchove svojich detí v školských zariadeniach, v odborných zariadeniach alebo konkrétne rôznych tých záujmových zariadeniach, kde treba zdvihnúť hlas a povedať, ide o moje dieťa, nehnevajte sa. A preto nemôžem ostať ticho. Musím sa ozvať a musím zaujať nejaký postoj. A teraz opäť, tu nie ide len preto zaujať postoj, že som kresťanom, ale som otec, som matka. Byť otcom a matkou je veľmi dôležitá, zodpovedná úloha a tu človek nemôže ostať ticho. Myslieť si, že spoločnosť sa nejako postará o naše deti. Nefunguje to tak. A samozrejme ďalšou stránkou je Live News Slovakia, to je opäť stránka, ktorá má taký podanglický názov, ale stránka opäť veľmi dobre informovala napríklad o Národnom pochode za život, kde nájdete množstvo informácií konkrétne aj o tejto rodovej rovnosti. Ďalšou je konkrétne stránka family.sk. Je to stránka, kde nájdete opäť niekoľko prezentácií venovaných týmto záležitostiam. A nakoniec by som rád len poukázal na tú modlitbu, o ktorej som hovoril na začiatku. Toto je tá oficiálna modlitba, ktorú sa budeme vo farnostiach onedlho modliť spoločne, aby sme sa ako národ, ako rodiny spojili a povedali aj štátu, že napriek tomu, že existujú určité lobby a určité skupiny, my si bránime postavenie rodičov, otcov a matiek rodín a máme mať hlas spoločnosti, ktorý má byť vypočutý a prijatý ako nie iba jeden z hlasov, ale ako ten najdôležitejší hlas. Lebo tu ide o živé ľudské osoby, tu ide o deti, o vaše deti konkrétne. A preto váš hlas je veľmi dôležitý a nemôže byť ignorovaný, ba dokonca umlčený len nejakými skupinami. Drahí priatelia, bratia a sestry, mladí priatelia, toto je len taký krátky prierez za niekoľko minút touto ideológiou. Veľmi veľa by sa dalo o tomto rozprávať a rozmýšľal som, koľko tých foriem vybrať, aby som vám to predstavil. Toto je niekoľko iba slajdov alebo prezentácií na túto tému. Žiaľ, niektoré veci som zámerne nedal, lebo som nevedel, či tu nebudú prítomné aj deti, pretože jedná sa o veľmi citlivé veci, veľmi veci, ktoré patria do konkrétnej atmosféry rodiny a takisto určitého aj tabu v tej konkrétnej rodine, citlivosti k sexualite, ale chcem vás povzbudiť dnes večer, aby ste neklesali na duchu, neboli znechutení len z toho, čo ste dnes počuli, ale aby ste pomohli rôznym aktivitám aj vo vašej farnosti, aj v našej diecéze, aj na Slovensku, do ktorých budete pozvaní, pretože váš hlas je skutočne dôležitý, pretože tu ide o budúcnosť národa, ide o budúcnosť detí, ide koniec koncov aj o budúcnosť mnohých našich spoločenstiev. Ako totiž potom pomenujeme vašu farnosť? Ak sa táto ideológia presadí, uznajte sami, bude vaša farnosť v roku, povedzme 2020, stále farnosťou svätej rodiny? Ja som o tom presvedčený. Žiaľ, títo ľudia už teraz tvrdia, že toto je určitý archaický model zastaralý, ktorý treba odstrániť. Treba sa týmto ľuďom postaviť a povedať, nehnevajte sa, mýlite sa. Rodina bola stále postavená na konkrétnych manželstvách a bez toho to jednoducho nepôjde. Prosím, ak máte otázky, prosím, tu je priestor. Alebo príspevok, prosím. Áno. Áno, súhlasím. Áno. Keď uznáte sami, napríklad len na samotných semafóroch máte konkrétne postavičku, ktorá sa vám tam zjavuje. Podľa tejto ideológie sú semafory zlé. Sú dokonca útočia konkrétne priamým spôsobom dokonca, len tým, že tam ukazujú jednu postavičku. Musíte tam mať postavičky rozličné. A potom by to bolo správne. Zastavuje sa rozum pri tom však.
No, hovorím, nie som, opäť, rád by som povedal, že nie som ani detský psychológ, ani psychológ ako taký, nezaoberám sa konkrétne týmto odvetvím, takisto nie som lekár, hoci sa venujem istej časti medicíny, takisto nie som právnik, takže nemôžem z týchto rozličných uhlov pohľadu vám predstaviť túto ideológiu, ale keď si to pospájate sami, viete si to veľmi jednoducho uvedomiť, čo to znamená konkrétne pre budúcnosť ľudstva a pre ľudí ako takých. Koľko vecí by to skutočne zmenilo. Ba dokonca, ako by sme museli meniť mnohé symboly, konkrétne mnohé definovanie mnohých pojmov, inštitúcií a tak ďalej. Niektorí idú ďalej, ešte ďalej a hovoria, že táto ideológia, alebo žiaľ ináč ju neviem nazvať len ideológiou, pretože tu ide o zhluk veľmi silných myšlienok, hovoria, že táto ideológia je horšia ako atomová nejaká vojna. Atomová vojna zničí jedno územie. Na niekoľko tisíc kilometrov vyčistí ten samotný blok. Toto zasahuje celý svet. A ide ešte ďalej. Ba dokonca emeritný pápež Benedikt XVI sa nebal v tomto smere a bol veľmi otvorený vo svojom hlase a povedal, že táto antropologická revolúcia, sexuálna revolúcia ide po samotnom človeku a pôjde až tak ďaleko, pokiaľ nezničí človeka. Pokiaľ sa človek nestane konkrétnym objektom, vecou, s ktorou sa dá narábať. Tu sa žiaľ nedá povedať nie, lebo žiaľ zdá sa, že pápež túto víziu, ktorú ponúkol, dá sa naplňať. Deň po dni sa naplňa. Prosím. Presne tak. To je tá práve otázka, ktorú si my kladieme. Priznám sa vám, aj náš tým, ktorý teraz vznikol konkrétne, ako sa tomu konkrétne brániť. Napríklad v Poľsku, v susednom Poľsku, otcovia biskupy napísali list, v ktorom rázne odmietli túto ideológiu a prosia veriacich, aby pomocou rozličných kampaní a petícií adresovali vláde konkrétne informáciu kde idú vlastne ich peniaze, kde sú investované, nakoľko tieto odbory sú skutočne dôležité, nakoľko je dôležité vôbec ich vytvárať a takisto, aby sa ešte viac kontrolovalo to, čo prichádza žiakom do škôl. Toto je jeden posun, ktorý robia Poliaci. Áno, mnohé iné národy bojujú svojimi spôsobmi. Pre nás na teraz sme v štádiu skôr spoznávania sa s touto ideológiou, hoci ona už je dávno prítomná v našej spoločnosti, ale budete aj vy ako veriaci spoločne, pripravuje sa aj petícia, možno, že aj národné referendum za rodinu a budeme vyzvaní k tomu, aby sme ju podporili, aby sme možno podobným spôsobom, ako bol pochod za rodinu, aby sme takýmto spôsobom vyšli do ulic a povedali dosť. Jednoducho, tu ide o moju rodinu. A tu ste zasiahli niečo veľmi citlivé. Ja nedovolím, aby nejaké lobby doslovne dehonestovalo moje postavenie ako otca alebo matky. Aby niekto si zo mňa robil výsmech, a dokonca mňa predstavoval ako len nejakú osobu, s ktorou možno narábať. História je plná rozličných takýchto pokusov. A už sme sa mohli z histórie dávno poučiť. Zdá sa, že ľudstvo sa nepoučilo, a že pokračuje stále ďalej a ďalej v tomto smere. Takže budú určité petície, bude možno určitý aj samotné takéto národné akcie, potom lokálne, kde budete môcť podporiť tieto konkrétne kampane, petície, konkrétne konferencie, ktoré sa budú diať o tejto otázke a bude sa o tom rozprávať veľmi otvorene. Lebo toto už nemožno jednoducho ignorovať ako niečo, čo budeme na teraz negovať, mysliac si, že sa nás to zatiaľ ešte nedotýka. Už dávno sa nás to dotýka. Už dávno sa o tom rozpráva. Dovolím si, ak dovolíte, predsa len istú myšlienku, ak môžem, našej spomínanej, už dnes trošku som ju spomínal, a to konkrétne našej europoslankyne a pani Záborskej, ktorá v jednom zo svojich príhovorov adresovanom na túto tému napísala toto. Rodina vo svete a v Európskej únii je zradená a opustená. Politika z nej urobila pokusného králika istej ideológie a sociálneho inžinierstva. Únia investuje nemalé finančné prostriedky do drahých programov na odstranenie násilia voči ženám, ale málo robí preto, aby mali muži a ženy možnosti naplno sa ujať svojich rolí otcov a matiek a vychovávať svoje vlastné deti.
Začína sa to už tým, a tu to máme, že pojem matka sa už nesmie používať v médiách, lebo toto slovo je v Bruseli chápané ako sexistický stereotyp, ktorý ohrozuje rovnosť príležitostí žien na trhu práce. Tak takáto prosím myšlienka. Samozrejme, ako náhle to povedala, okamžite lobby, ktoré je veľmi silné, napríklad aj rodovej rovnosti na Slovensku, vydalo prehlásenie, že sa dištancuje od slov pani Záborskej a považuje svoju konkrétnu činnosť na Slovensku v rámci rodovej rovnosti za propagovanie a na pomoc kultúre života na Slovensku. Áno? Čiže konkrétne vo svojom vyhlásení píšu, my svojimi myšlienkami podporujeme rodiny. My ich nerozvraciame. My konkrétne do nich nezasahujeme. Nám len mimochodom ide o to, aby sme konečne prestali hovoriť o stereotypoch zaužívaných v zmysle otec a matka, rodič konkrétne, alebo konkrétne manžel a manželka, pretože tieto roly sa nám zdajú zastaralé. Tak vyberte si z toho. Dennodenne toho máte veľa aj v správach, v novinách, keď počúvate mass media a tak ďalej, je toho všade veľmi veľa. Ja by som chcel spýtať takú jednu vec. No. Ja som tiež chodil do Kanade a mám takú osobnú skúsenosť aj s tým, že som teda homosexuálna osobne. Takisto aj tu v Košiciach. Takže pochválený budeš Kristus. Takže žil som tiež chvíľku v Kanade, stretol som homosexuálov aj tu v Košiciach a chcel by som sa teda vás opýtať, ako veriaci ľudia majú pristupovať aj k týmto ľuďom, keďže ideológia ako taká je pretlačaná ľuďmi. Ideológia je zlá, OK, to vieme, ale teraz ako treba komunikovať s tými ľuďmi. Jednak aj preto sa pýtam, lebo som sa zúčastnil jedného premietania filmu tu v Košiciach, kde bol zobrazený súdny proces homosexuálneho páru, ktorí si chceli teda vydobiť to manželstvo a tieto veci. A bolo to vykreslené takýmto spôsobom, že argumentačne my sme zlyhali ako veriaci ľudia, že my si sami nevieme obrániť, prečo je tá heterosexuálna rodina správna. A teda ja si osobne aj myslím, že tu na Slovensku, aj keď ľudia reagujú na to, reagujú veľmi zle, reagujú veľmi prehnáne možno niekedy. A by som chcel vedieť akože váš pohľad na to, že ako komunikovať s tými ľuďmi, lebo myslím si, že mnohí z ľudí, čo sú aj tu, neviem, ale možno v živote nestretli homosexuálne, možno sa nikdy nerozprávali s takýmto človekom. Takže vy, keďže ste boli v tej Kanáde, možno takisto máte osobnú skúsenosť s takýmito ľuďmi a aby ste aj povedali všetkým vlastne váš názor na toto. Ďakujem. Dobrá otázka. Netreba sa brániť aj týmto otázkam, pretože to sú prirodzené a normálne otázky a správne postavené, pretože poprvé treba povedať to, čo povedal prednedávnom, to začnem hneď tým, čo povedal svätý otec František, keď sa vracal z Ria, konkrétne zo svetového stretnutia mládeže na Slovensko, vlastne do Vatikánu, a vtedy, keď mu novinári položili podobnú otázku, on povedal, kto som ja, aby som súdil týchto ľudí. Hej, to je veľmi zaujímavá myšlienka. Niektorí sa ich chytili hneď a povedali, pápež súhlasí s homosexuálmi, podporujme konkrétne homosexuálov a tak ďalej. No, nie toto povedal pápež. Pápež povedal to, že aj k týmto ľuďom konkrétne, ktorí sú takisto stvorení na Boží obraz a podobu, ktorí majú takisto svoju dôstojnosť, treba pristupovať so všetkou dôstojnosťou a rešpektom. Netreba ich konkrétne odmietať v zmysle toho, že oni sa rozhodli žiť týmto životom a preto jednoducho vy v spoločnosti miesto nemáte. Mnohí títo ľudia si zvolili túto svoju orientáciu, žijú konkrétne v nej a neatakujú rodiny. Ja sám toho, čo ste povedali, poznám sám aj študentov po svojich, dokonca som aj viedol takých študentov, ktorí boli práve takejto orientácie. A spýtali sa ma hneď, vy ste kňaz, máte na katedre svoje miesto, ale viete, ja som homosexuál a týmto spôsobom som sa rozhodol žiť. A keď som sa ho spýtal, to znamená, čo znamená to, že žijete? Že máte svojho sexuálneho partnera a tak ďalej, že s ním žijete sexuálne? A on hovorí, nie, ja som si zvolil túto orientáciu a ja nikoho neatakujem. Ja sa nepodielam, ja neútočím na rodinu. Ja som sa rozhodol žiť konkrétne ako homosexuál a prežívať aj tento svoj údel v živote, aj toto svoje rozhodnutie v živote so všetkými následkami, ktoré je s tým spojené. A ja som sa pustil samozrejme do rídzeho katolického boja v zmysle,
Čiže vy chcete adoptovať si deti a chcete konkrétne brať deti a on mi hovorí, duchovný otec, pán a father, alebo ako to oni hovoria konkrétne v angličtine, nemilte si to. Nie všetci homosexuáli sa správajú tak, ako to prezentuje, povedzme, samotná, a on to vtedy spomenul, gender ideológia. Mnohí títo ľudia len znevažujú aj naše skupiny a berú naše hlasy, aby rozprávali za všetkých. Ale sú mnohí, ktorí sa snažia žiť aj v čistote, ktorí sa snažia v živote postúpiť aj určitú nápravu, ktorí netúžia konkrétne po konkrétnej adopcii detí, ale sa snažia len v spoločnosti mať svoje miesto. Majú svoje spoločenstva, v ktorých sa stretávajú. A Svätý Otec hovorí, my ich máme právom rešpektovať a vážiť si ich ako ľudí, neznevažovať ich. Čo musíme odsúdiť, a tu je dôležité, je samotné sexuálne žitie. Pretože samotné sexuálne akty sú aktami, ktoré nie sú prirodzenými. To musíme povedať. Áno, to katolícka morálka sa nezmenila v tomto smere. Toto musíme odsúdiť. Ale my pozor, neodsudzujeme konkrétne ľudí, pretože že sa rozhodli žiť tejto svojej orientácii. Áno. Ja skôr, viete, ani teraz nechcem rozoberať celú tú povahu konkrétne tých homosexuálnych zväzkov a tak ďalej, ale, lebo tu by som mohol hovoriť aj o transsexuáloch, o lesbických pároch a tak ďalej, ale skôr chcem použiť jednu myšlienku v rámci našej prednášky. Žiaľ, táto lobby je tak silná, že používa mnohé tieto skupiny. Ako skupiny, ktoré sa vraj ozývajú, ktoré sú nespokojné a ktoré chcejú svoje práva a postavenie a preto mnohokrát práve v mene týchto mnohých spoločenstiev a mnohých týchto párov chcejú rozprávať o tom, čo homosexuáli požadujú od spoločnosti a za čo sa konkrétne bijú a tak ďalej. Čiže opäť tu treba pomenovať konkrétne nepriateľa, kto nepriateľom v skutočnosti je. Áno. Preto, keď hovoríme o tej fáze spoznávania tej gender ideológie, je dôležité pomenovať týchto konkrétnych ľudí, áno, ktorí to sú. Takže, čo sa týka konkrétne tejto otázky, snáď len toľko, ale tu by som skutočne poprosil každého, aby so všetkým rešpektom, som moralista, učím morálku, treba aj k týmto osobám pristupovať zodpovedne a hlavne neurážať ich, rešpektovať ich, pretože každý jeden z nás nosí v sebe ten Boží obraz. A preto ja nejdem odsudzovať teraz človeka. Ja hovorím, čo odsudzujem je skôr spôsob toho sexuálneho života, ktorý nie je správny a neumiernený a tak ďalej. Iné otázky? Stačí tak? Áno. Aj to, súhlasím. Žiaľ, používa sa výraz komodita. Človek sa stal dnes komoditou, nástrojom, s ktorým možno narábať, ktorým druhým chce narábať tak, ako sa mu to páči, ako je to výhodné pre toho človeka konkrétne a tak ďalej. Mne len viete, smutnosť toho celého je to, že sme sa z histórie nič nepoučili. Zdá sa, že to koleso histórie sa opäť opakuje dookola, že mal pravdu ten filozof, ktorý povedal, že koleso histórie sa zopakuje, pretože človek neútočí teraz na niečo nemateriálne, ale útočí sám na seba. Sám seba chce mnohokrát zničiť. Áno. Samozrejme. Viete, mne zaujímavý názor som počul práve jedného takéhoto, konkrétne jednej osoby, ktorá je dokonca doktorkou, špecializuje sa na feminizmus a ktorá mi hovorila o tom, že vieš, nám je už ľúto tých matiek, ktoré musia podstupovať napríklad to nútené materstvo 9 mesiacov. Prečo by matky mali 9 mesiacov nosiť svoje dieťa a prežívať tie rôzne bolesti? Veď predsa dnes technika toto všetko dokáže nahradiť. A netreba trápiť súčasnú matku.
Tak som na ňu pozeral a vravím jej, vieš, ty si matkou? Si matkou? Prežila si 9 mesiacov vo svojom lone, čo to znamená ten vnútorný vzťah, nádherný vnútorný vzťah medzi matkou a dieťaťom? Vieš toto pochopiť? Či si to vieš len predstaviť na základe nejakého videa alebo fotografií? No tak ja som nikdy matkou nebola a vravím, tu je tvoj prvý problém. To je tvoj prvý problém. Nie preto, aby som ťa teraz nahováral, že teraz narýchlo si niekoho nájdi, ale konkrétne tu je tvoj prvý problém. Pýtaj sa konkrétne nie videa, čo ti povie, ale pýtaj sa konkrétne mamičky. Čo to znamená 9 mesiacov nosiť dieťa v lone a konkrétne sa starať, vytvárať s ním určitú väzbu a tak ďalej. Títo ľudia sa zdá, že rozprávajú, viete, pojmami, ktoré sa v spoločnosti predstavujú ako také jednoduché, ako ničím nezasahujúce nikoho, jednoducho nijako nevplývajúce na tých samotných ľudí. Sú to len pojmy a slova. Ale tam sa robí najviac škody. Viete dobre, že medzi riadkami treba mnohokrát čítať takéto veci, alebo takéto záležitosti vyjadrenia a zrazu si poviete, tak to je neskutočné. Ako spoločnosť môže ísť takto ďalej? Veď sama seba zničí. Na seba samých útočíme konkrétne. Iné otázky, alebo nejaký? Prosím. Ja si myslím, viete, že k tej vašej otázke, ak dovolíte, ja doplním jednu vec, mňa zarmucuje to, že sa psychiatri neozývajú voči tejto kampani. Že som nepočul zatiaľ málo detských psychiatrov, vývinových psychiatrov, ktorí vedia tieto veci jasne pomenovať. Aspoň predpokladám podľa určitého vzdelania, že nezreagujú na tie kampane. Čo si normálne orientáciu. Prospech tejto ideológie. Toto viete, toto práve mňa zarmucuje na tú vašu otázku, že či to nie je, kde si nezačalo psychiatrami. Ťažko povedať, že začalo psychiatrami. To vidíte, to podhubie to rástlo cez ideové vrstvy a cez jednotlivých ľudí a tak ďalej. Ale mňa skôr hovorím, zarmucuje to, že sa títo ľudia, sociológovia mnohí neozývajú a nevravia pozor, toto nie je dobre pre nás. Zdá sa, že sa to stalo akýmsi nie iba v spoločnosti akousi priateľnou témou, ale akousi dobrým podhubím pre mnohých. A neviem, či rozumejú, aké následky vlastne z toho budú plynúť pre spoločnosť. Neviem. Bol som na jednej konferencii teraz nedávno, kde práve sa postavila detská psychiatrička a mi hovorí, ja som šokovaná. Prepáčte mi, som šokovaná. A ja som sa zľakol, že to bolo tými vyjadreniami. Tak vravím, ja tu mám materiály, vám všetky materiály môžem odovzdať ako človeku súdnemu, aby ste si to mohli overiť. Každé moje vyjadrenie má nejaký konkrétny materiál citovaný, odkiaľ si. A potom sú až moje osobné vyjadrenia. A ona mi hovorí, nie. Mňa prekvapuje to, že sme súhlasili s týmito vecami a že sme zašli až tak ďaleko. Ba dokonca niektorí napríklad aj tu, napríklad v našom meste konkrétne, niektorí poslanci, ktorí pracujú konkrétne aj pre konkrétne odbor rodovej rovnosti, tvrdia, my keď sa v Bratislave rieši alebo rozpráva o týchto problémoch, mnohokrát ani nie sme pozývaní do dialógu. Nám je pozvánka poslaná, až keď sa uskutočnilo samotné stretnutie napríklad takéhoto výboru. A to som počul pred necelým týždňom, som bol šokovaný. Lebo som to vytýkal pani poslankyni, hovorím, medzi nami jednu vec mám na vás a vám to musím povedať. Viete, som človek, ktorý rozmýšľa súdne, kriticky a ktorý zvažuje fakty a viem, že vaše meno je na tom liste konkrétne ľudí, ktorí sa mohlo a mali ozvať. Vy reprezentujete aj mňa. Reprezentujete naše rodiny, našich spoločenstiev, farností. A ona mi hovorí, pán Kaplan, môžete ma súdiť, prosím. Ale aby ste boli v obraze, ja dostávam pozvánku na výbor rodovej rovnosti vtedy, keď už sú veci schválené.
A ja vravím, ako je to možné? Veď vy ste komunálna poslankyňa. Tam ste mali byť prítomná. Žiaľ, na Slovensku je to tak. A potom argumentujte, veď. Takže neviem, myslím, že aj za týmto je cieľená lobby niektorých ľudí presadiť niektoré veci a navrhnúť ich tak, aby veľmi rýchlo prešli. Je zaujímavé, a tým budem pomaličky končiť, je, že tieto myšlienky napríklad o schvaľovaní učebnice boli ponúknuté na odobrenie vládou a konkrétne ministerstvom na predposlednej schôdzi parlamentu pred letnými prázdninami. Napríklad. To znamená, ako takzvaný jeden z bodov na prerokovanie. Príjmeme tú učebnicu, alebo ju nepríjmeme. A nakoniec sa ozvala hlas aliancie a ľudí, ktorí rozmýšľajú veľmi súdne a rodín, ktoré povedali, pán minister, zastavte to. O tejto učebnici nikto nerozprával. Nikto kriticky ju neohodnotil. Len vám ju podložil a vy to idete schváliť. A vtedy minister na tlak verejnosti, ako to aj sám povedal vo svojom prehlásení, na tlak verejnosti som sa rozhodol, že túto učebnicu neposunieme do ďalšieho čítania a na schválenie. Ale opäť viete, keď si to zoberieme, aj to vyjadrenie samotné na tlak verejnosti. Aj tu je čosi chybné. Ja som ešte zaregistroval jednu informáciu, pokiaľ sme hovorili o tých psychiatroch, že na Live News odznela taká informácia, že jeden psychiatr Ablov vystúpil teda proti zmenám pohlavia. No a teraz vlastne bude mať asi problém teda zostať na tej univerzite, lebo sú na ňo vyvíjane teda tlaky, že musí zmeniť teda svoj názor. No a ešte jednu vec som sa chcel spýtať, že písal som niektorým europoslancom v súvislosti s tou správou Lunaček a jeden český europoslanec mi odpísal teda, že on nepodporí správu Lunaček kvôli tomu, že on si myslí, že všetci ľudia by mali mať ako rovnaké práva v spoločnosti aj proti akémukoľvek znevýhodňovaniu teda akýchkoľvek skupín, akýkoľvek spôsobom, čiže preto ako nepodporí túto správu. No a doteraz ja som mal taký pocit v súvislosti s tou ideológiou gender, že je skôr také zrovnoprávnovanie teda tejto menšiny s heterosexuálnou väčšinou, ale teraz už mám taký pocit, že ide o zvýhodňovanie. Čiže napríklad potvrdila to jedna informácia, ktorú som teda získal, že tí homosexuáli budú mať prvotné právo výberu pri adopciách pred teda neplodnými heterosexuálnymi pármi. Napríklad. Čiže chcel by som sa teda opýtať, že či môžete uviesť ďalšie nejaké príklady takéhoto zvýhodňovania. No, jeden práve z takýchto príkladov je práve to, čo uvádzate konkrétne, či už právo toho výberu. Tu si skôr dovolím príklad. Rozprával som pred učiteľmi na gymnáziu svätého Mikuláša v Prešove, 50 učiteľov, ktorí učia, a rozoberal som tú učebnicu v detailoch. Upozorňujem vás, pedagógovia, som jeden z vás, toto my jednoducho nemôžeme podporiť. Máme na to svoje páky a spôsoby, akými môžeme o tom rozprávať s vedením školy a tak ďalej. Postavme sa, zomknime sa spoločne. A postavila sa istá mamička a mi hovorí, mňa toto všetko tak uráža neskutočne. My s manželom nemôžeme mať deti už 10 rokov. Ja som nešla na umelé oplodnenie, aby som bola verná cirkvi a učeniu cirkvi a vo viere verím, že Boh mi dá jedného dňa možno, že budem môcť možno, že mať svoje dieťa, ak nie tak adoptované dieťa. Ale v rámci adopcie sme s manželom urobili všetko, čo požadoval štát, aby sme si mohli adoptovať dieťa. A stále nám našli nejaký problém. A tu zrazu, viete, hovoríme o právach istých skupín, menších skupín, minoritných, ktoré chcú mať právo výberu, prvotného výberu samotných detí. Tak ma to uráža, viete, neskutočne, že tu hovoríme o nejakých právach, zvýhodňovaniu niektorých práv nad tými, ktorí skutočne túžime po dieťati, a povedala mi, a v jednu zásadnú informáciu mi hovorí, viete, mne je jedno, či to dieťa bude biele alebo rómske. My s manželom túžime po dieťati a mňa štát stále zastaví na niečom. Tak sa nehnevajte, že to musím povedať pre každého. Bol to veľmi zaujímavý postoj a myslím, že mala veľkú pravdu v tom, že skutočne štát to žiaľ mnohých znevýhodňuje. Prepáčte. Ďakujem. Mňa to trošku sa zamýšľam vlastne nad tým, že
Toto, čo my sa tu teraz vlastne rozprávame, je všetko strašné. Trošku mám obavy, čo reálne my vieme vlastne urobiť. A druhá otázka je, všetci tu v podstate sme nešťastní z toho, že aké zákony sa schvaľujú. Základnú otázku, ktorú ja mám, ako je možné, že tieto zákony sú schválené našimi poslancami, ktorí sme si my zvolili. Otázka základná je, kde sme boli pri voľbách, akú stranu sme si zvolili, ako je vôbec možné, že máme takmer 80 ľavicových poslancov, komunistov v podstate, ktorí sú za všetkými týmito lobistickými hnutiami. Čiže to je podľa mňa základná otázka, ako sa ku voľbám staviame my kresťania, lebo myslím si, že tu je absolútne zásadná občianska naša povinnosť vôbec nedopustiť, aby vlastne nás reprezentovali takíto ľudia, akí nás reprezentujú v Národnom parlamente. Druhá otázka je, že zo všetkých krajín Európskej únie máme najnižšiu účasť na eurovoľbách. To je absolútne druhá zásadná vec, že nám je to v podstate úplne jedno, že kto nás tam reprezentuje. V podstate okrem pani Anny Záborskej asi, neviem ešte kto tam je za KDH, vôbec niekto, kto reálne rozmýšľa a hájí rodinu. Čiže ja by som očakávala naozaj v podstate taký posledný zachytný bod by mohol byť veľmi vážny pastierský list pred voľbami jednak prezidentskými, pred voľbami, to by stačil jeden, lebo zasa bude problém v celej spoločnosti, ako si cirkev a vôbec biskupy dovolia rozprávať, koho máme voliť. Ale myslím si, že to je zásadná vec, lebo toto, že my tu budeme nejaký pochod organizovať, alebo že my tu budeme nejaké petície, podľa mňa je to veľmi, veľmi málo. A ja osobne som veľmi skeptická v tomto smere, pretože keď je tam takmer 80 poslancov ľavicových, oni si schvália, aké odbory chcú, oni si schvália, aké učebnice chcú, bez toho, že by my sme len tušili, čo všetko si tam oni schvália. Takže toto je absolútne zásadná vec, podľa mňa, koho volíme, ako je možné, že títo ľudia sú v parlamente a vstúpiť si vlastne do svedomia, komu ja dávam hlas a či vlastne idem na výlet radšej s deťmi, alebo idem proste voliť. A takisto jednoducho, pokiaľ neodznieje, pokiaľ si ľudia neuvedomia, že aj to, akým europoslancom ja dám hlas, ako ma to vážne môže ovplyvniť, tak proste akože my sa tu môžeme stretávať a rozprávať o tom a plakať tu nad tým všetkým. Proste je to bohužiaľ, je to výsledok našej ľahostajnosti, kto sedí v parlamente a aké zákony schváľujú. Pretože jednoducho, keby tam sedeli väčšina pravicových poslancov, toto sa nikdy nestane. A to isté sa deje vlastne aj v Európarlamente. Takže ako, neviem, podľa mňa by jednoducho akože biskupy mali veľmi vážne sa k tomu postaviť. Druhá otázka, ktorá je skeptická, je to, že jednoducho, bohužiaľ, naši biskupy nemôžu veľmi kričať. Nemôžu kričať proti vládnej strane, pretože neexistuje odluka cirkvi od štátu a jednoducho oni, keby sa postavili proti vláde, má to katastrofické následky, hej, pretože sám pán predseda vlády Fico sa jednoducho vyjadril a v podstate sa vyhrážal, hej, že jednoducho budú podniknuté isté kroky proti biskupom a konferencii biskupov. Takže proste asi je to na našej občianskej zodpovednosti, komu dáme hlas. Toto je absolútne zásadná vec, ktorú si ja myslím, že by sme mali poriešiť. Ďakujem vám pekne, pretože ste skutočne zosumarizovali to, o čo konkrétne na Slovensku ide a o čo konkrétne pôjde aj v tzv. Pripravovanom referende o rodine, ktorý sa pripravuje, pretože presne o toho tu ide. Je tu konkrétne určitý hlas, ktorý spoločnosť musí konkrétne zvihnúť a povedať, čo si. Dovolím si na margo toho, čo ste povedali vy, hlas, alebo konkrétne hlas istého človeka, ktorý si ma zastavil pri dome v nedeľu po svätej omši a mi hovorí: pán kaplan, takže idú prezidentské voľby, všetko je v Božích rukách. A ja, no je, ale ak dovolíte, trošku s vami súhlasiť nebudem. Tak hneď zvážnil a mi hovorí: ako nebudete? A ja, no nie je to tak celkom v Božích rukách, viete? Všetci sme v Božích rukách. Ale my máme zodpovednosť ako občania tohoto štátu, ako konkrétne kresťania, si zvoliť svojich zástupcov.
My nemôžeme jednoducho to nechať len na tom, že to nech je Božia vôľa a nech si Pán Boh vyberie. Áno? To sú také predstavy, veľmi jednoduché. Ale súhlasím s tým, čo ste povedali, je potrebné zaznieť veľmi jasným hlasom, to znamená aj koho si máme voliť, pretože sme pri tej správe Lunáček, ktorá tu dnes bola spomínaná. Keď som si pozeral, viete, kto podporil z našich europoslancov práve správu Lunáček, tie slovenské mená išli jeden po druhom. Jeden za druhým podpísané. Áno. Súhlasím. Presne tak. Súhlasím, pretože tak, viac, lebo informovanosť tu chýba, lebo tá informovanosť tu chýba, nám sa zdá, že táto ideológia sa niekedy je taká neškodná, ale ona už škody narobila dosť. Viete, už škody narobila dosť. Čiže tých možností tu bude, pozrite, prvá z možností hneď prichádza veľmi zakrátko pri voľbe hlavy štátu, takže tu voľba je jednoducho nedá sa súhlasiť s tým, že všetko nechávame na Božiu vôľu. Človeče, urob aj ty, čo máš urobiť a Pán Boh ti pomôže. Áno, to stále vstupuje. Áno. Hej. Sledovať.